Viete, ako získate viac kamarátov? Takže si kúpite dodávku. To len potom uvidíte, koľký z nich sa sťahujú a potrebujú vás. Lenže nie každá dodávka je tá správna na sťahovanie, pretože nemá ten ideálny interiér. Napríklad táto V-klasa za mnou. Tak tá veru nie je tá dokonalá dodávka. Pozeráte sa na modernizovaný Mercedes triedy V. Tá modernizácia sa dotkla hlavne prednej časti, tá je teraz taká športovejšia. Lenže tou najdôležitejšou novinkou je použitie nového motora. V prípade triedy V nesie označenie V300D. Ak teraz čakáte 3-litrový 6-valec, sklamem vás. Je to 2-litrový 4-valec, ale má výkon 176 kW. A to je dosť. Veľkému autu prepožičiava príjemnú dynamiku, ktorá nie je vykúpená vysokou spotrebou. Spolu s týmto motorom môžete mať vo svojom V-čku aj 9-stupňovú automatickú prevodovku. Mercedes ju vo V-čku použil prvý raz a mňa príjemne tento tandem prekvapil. Jazdil som za úžasných 7,5 litra. Treba však priznať, že drvivú väčšinu testovacích kilometrov sme urobili bez nákladu, takže sa motor ani nemal s čím ponamáhať. Automatická prevodovka radí hladko a veľmi príjemne. Mal som miestami pocit, že zbytočne podtáča motor. Na druhej strane, keď idete po diaľnici, aspoň nemá vysoké otáčky a nekazíte si priemernú spotrebu. Náš testovací kúsok zrejme nikdy nebude slúžiť ako sťahovák. Rozobrať jeho interiér nebude ľahké. Bohatú výbavu totiž doplnili špeciálne sedadlá. Je to poriadne luxusný kúsok, ktorý je určený aktívnym manažérom či dôležitým návštevám. Stráviť hodiny v aute sa dá veru veľmi príjemne. Sú elektronicky ovládané, akurát dozadu a dopredu ich musíte posunúť ručne. Vyložíte si nohy, dáte sa do polohy ležmo a môžete sa nechať rozmaznávať. Alebo si chodidlá opriete do veľmi pohodlných podložiek a môžete pracovať. Sklbiť vzdušnosť dodávky s luxusom limuzíny je skutočne príjemné. Navyše máte k tomu po ruke všetky vymoženosti luxusného auta, vrátane vlastných výduchov klimatizácie a skvelého Audia. Ventilujú, vyhrievajú vám chrbát aj zadok, masírujú vás, rozmaznávajú a to všetko za 3700 eur za jedno sedadlo. K tomu ešte pripočítajte aj plat vodiča, pretože ak si toto všetko chcete vychutnať za jazdy, nemôžete aj šoférovať. Ale ani na prednom sedadle to nie je na zahodenie. Naopak, vo V300D sa jazdí fantasticky. Je tu úžasne pohodlná pozícia na sedenie, mám skvelý výhľad. Ten výkon 2-litrového diesla je dostačujúci a to aj pri plnom obsadení auta. Tento skvelý pocit zvýrazňuje bohatá výbava typická pre vozidlá s trojcípou hviezdou v znaku. Takže ak ste vodič a nie VIP spolujazdec, nebudete ľutovať. Na rozloženie tlačidiel si treba zvyknúť, no tí, čo majú ovládanie Mercedesov v malíčku, nebudú mať žiadne problémy. Trieda V sa môže spokojne rovnať osobným modelom značky. Nechýbajú tu komfortné prvky známe aj z ostatných modelov vrátane infotainmentu či jazdných režimov. A k tomu je navyše v stredovom tuneli skrytá výkonná chladnička. Displej v strede prístrojovej dosky ukazuje všetky potrebné informácie a je dobre čitateľný. S V-čkom sa veľmi dobre manévruje, pri parkovaní vám pomôžu ešte aj kamery. Auto pôsobí na ceste sviežo a ľahko, ako keby ste ani nešoferovali veľký van. Mám niekoľko malých drobných výčitiek, jedna z nich je na infotainment, ten sa dá ovládať tlačidlami na volante, ale aj tlačidlami pod obrazovkou a ešte aj so skupením tlačidiel tu v strede. Tá vrchná časť je dotyková a vždy keď som chcel použiť jedno tlačidlo odtiaľto, tak som si povedzme preladil rádio. Tá druhá výčitka smeruje k dvojici dverám vzadu, tie sú praktické, na obidvoch stranách elektronicky posuvné, lenže trochu to znižuje torznú tuho z karosérie, čo pri parkovaní na nerovnostiach počujete takým nepríjemným brzganím. Komfort jazdy to však neznižuje.
Interiér je výborne spracovaný a iné vrzgania sme nepostrehli. Za volantom sa dajú stráviť dlhé hodiny a kilometre bez nejakých ťažkostí. Tak, tak. Cestovanie s Večkom je za odmenu. Veru, niet nad dobrú dodávku. Skvelú prevodovku sem tam vyvedie z miery nečakané zrýchlenie. Z nízkych otáčok sa zbiera pomaly a treba jej pomôcť podradením pádlom pod volantom. Potom to už ide ako po masle.